November bez veľkej halovej kamy v Dubnici nad Váhom by ani nemohol byť. Preto sa aj tento rok stretli priaznivci futbalu, aby si zahrali o postup do finále. Turnajom sa niesla dobrá nálada a hráči z rôznych stredísk neváhali povzbudzovať iných. Celý tento turnaj bol pod záštitou Domky, ktorá nám poskytla finančné prostriedky a mohli sme to celé zrealizovať na takejto úrovni, aké sme to spravili. V rámci prípravy sme si rozdeľovali úlohy, každý mal niečo a každý si to zaistil, to svoje, čo mal, a nejak sme to potom dali dokopy a vzniklo toto. Počas zápasov sa jednotlivé týmy snažili o spoluprácu, ktorá by ich doviedla až k víťazstvu. My spolupracujeme hlboko aj medzi sebou, aj medzi nebom a zemou. Úspechy sme zatiaľ nezažívali moc veľké, takže spolupráca asi nebola dosť efektívna, ale minimálne z toho mimoherného hľadiska sme určite dobrý kolektív. Sme sa zohrali už počas toho prvého zápasu a zvykli sme si na seba. Je to strašne dobrá atmosféra, noví kamaráti sú tu samozrejme a čo by som povedal, nech vyhrá ten najlepší a verím, že to bude tak, ako to má byť. Ďakujem. V 25 stretnutiach si zahralo 10 tímov. Výhru z turnaja si odniesli Dubnica nad Váhom, Bratislava Mamatejova a Bratislava Miletičová. Aj napriek tomu, že víťazmi nemohli byť všetci, priateľstvá pretrvávajú aj naďalej. Pre Salesiansky magazín z Dubnice nad Váhom Klára Kubištelová.